Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u druhom dieli tejto kratučkej série z hry Evietna 2021 našej kompletnej sezóny Formuly 2 2021. Čaká nás druhý súťažný víkend tejto sezóny, no a čaká nás asi najťažšia výzva za celú sezónu, pretože nás čaká rovno ako druhé preteky sezóne veľká cena Monaka Monte Carlo, ktorá síce je mojou najobľúbenejšou traťou na svete, ale zase je to aj jedna z najťažších tratí v zápätí na svete. No a uvidíme, ako sa nám bude s F2 dariť, pretože s F2 som v Monaku nejazdil už pekne dlho, takže bude to trošku záhul, ale ja verím, že to spoločne nejako zvládneme. Takže ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní sa na to môžeme rovno vrhnúť. Ja dúfam, že ste pripravení, ja takisto, no a poďme na to. Takže pokiaľ sa chcete vrátiť späť do tej rozbehnutej sezóny, tej vami akože vytvorenej sezóny Formuly 2 2021, tak musíte ísť hlavnú menu do kolónky Solo a na tlačítko Grand Prix. No a tu tento slot, ktorý máte 2021 FIA Formula 2 Championship, tak tam sa vlastne vrátite. Ešte predtým, než pôjdeme naspäť do tohto lobby, tak sa poďme aspoň v rýchlosti pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu. Ako môžete vidieť, rozhodli sme sa odjazdiť túto sezónu za už budúcoročného jazdca týmu Formuly 1 za Alfa Romeo Guan Yu Zhou z Číny. Za tým Virtuózy, no a zatiaľ po prvom súťažnom víkende Bahrajne vedieme šampionát o Kristových 33 bodov pred Zenderinom, Fittipaldim a Viscalom, takže zatiaľ veľmi dobre rozbehnutá sezóna, aj keď je s jednou penalizáciou už v druhom šprinte Bahrajne, za to, že mne hra nebrzdí a ja som dostal za to, že som nevedel dobrzdiť dvojsekundovú penalizáciu, ale to nevadí. Tak či tak nám to vystačilo v tých pretekoch aspoň na druhé miesto. Potom v prvom šprinte sme skončili tuším 5. a potom tie hlavné preteky, do ktorých sme štartovali pole position, vďaka tomu, že sme aj kvalifikáciu vyhrali, lebo výsledky kvalifikácie rozhodujú o postavení do hlavných pretekov, tak tam jednoznačnou jazdou alebo dominantnou jazdou sme zvíťazili. Takže zatiaľ jedno víťazstvo v tejto sezóne, no a uvidíme, koľko ich ešte na konto pridáme. Ale teraz nás bude čakať nesmierne náročná kvalifikácia, a to aj z toho dôvodu, že by nám malo pršať počas kvalifikácie v Monaku. No a dážď v Monaku, to je to, čo nechceš. Ale už potom vieme, že na všetky troje preteky by sme mali mať pekné slnečné počasie, čo je dobrá správa, tým pádom aspoň sa nemusíme trápiť s dažďom. Tak dámy a páni, dúfam, že ste ready, ja takisto, no a už bez zbytočných kecov poďme rovno na to. Poďme pokračovať v našej rozbehnutej sezóne Formuly 2 2021. No a ako vidíte, čaká nás upršaná kvalifikácia, chvála Bohu, kvalifikácia iba na jeden pokus. No a ako vidíte, tu už všetky troje preteky, ako obidva šprinty, tak aj nedeľné hlavné preteky by už mali byť za slnečného počasia, tak snáď to aj tak bude. Tak už bez zdržovania poďme rovno na to, poďme sa vrhnúť na kvalifikáciu. Je to tu, dámy a páni, druhý súťažný víkend sa nám v tejto chvíli začína, no a ako prvé nás čaká kvalifikácia na jeden pokus. Tak poďme na to, no a vidíme, brutálne nám leje, obrovský lejak nad Monte Carlom, ktorý nám trošku skomplikuje to naše rýchle kolo, ale my sa nedáme rozhodiť a veríme, že zajazdíme čo najlepšiu pozíciu. Najlepšie by bolo tak 10. miesto, keď už máme tú upršanú kvalifikáciu. Aspoň by sme mohli štartovať potom z pole position do toho prvého šprintu. Len zase by sme štartovali až 10. práve do tých hlavných pretekov nedeľných, za čo je najviac bodov. Takže tu je to také dosť taktizovanie, že koľký skončí kvalifikácii, že či sa oplatí skončiť 10. alebo 1. No uvidíme. Takže počasie, poďme sa pozrieť, takže vieme, že na kvalifikáciu máme dážď, no a potom prvý šprint polojasno, druhý šprint slnečno a hlavné preteky polojasno, takže už ani na jedny preteky by nám pršať nemalo, čo je super. Čo sa týka nastavenia, tak síce máme dážď, ale na Monako mám aj na dážď, aj na sucho, len jedno jediné nastavenie, to je samozrejme maximum 11-11, tu sa to inak nedá absolútne, takže toto ani riešiť nejdeme.
Takže 11-11, absolútne maximálny prítlak, čo najmenej maximálnej rýchlosti, takže toto je samozrejme základ na Monako. No a čo sa týka pneumatík, v Bahrajne nám neprešalo, tam sa ani neočakáva, že by malo prešať. Takže náš prvý dážď v sezóne, čo znamená, že prvýkrát aj okúsime modré vetky, vzhľadom na to, že Formula 2 nemá zelené intermediálky, takže len modré vetky môžeme použiť do dažďa. Takže aspoň si ich otestujeme kúsoček. Tak poďme na to, dámy a páni, poďme na kvalifikáciu. Aj keď sa na ňu moc neteším, keďže je daždivá, ale čo máme robiť? Ide sa do akcie. Ty kokos. Dobre, okej. No, tak toto bude záhul teda. Toto bude záhul, vám poviem. Za dažďa som s Formulou 2 ani poriadne nejazdil, či už tak čebe jebe. Dobre. Tak. Tu budeme možno zase hodinu minimálne, kým ja vôbec prejdem tú prvú zákrutu, dajako. Takže myslím... Ty vole. Au. No tak toto sa nedá absolútne. A už vôbec nie v Monaku. Túto sekciu sme prešli v pohode. Do kopca. U kasínu. No. Tak toto bude asi jedna z najdlhších kvalifikácií môjho života. Pretože tuším, v minulom ročníku F1 2020 sme tuším v Monaku daždivú kvalifikáciu za F2 ani raz nemali. Takže trošku novinka pre mňa toto. Taká premiéra. No a pred nami najpomalšia zákrutá v celom kalendári. Ktorá sa jazdí pod 50 km za hodinu iba. Ty vole. No a moja najobľúbenejšia sekcia v celom kalendári. Monacký tunel, ktorý sa vždycky nesmierne teším. Aspoň tu pod ním neprší. Aspoň niekde neprší. Takto dvojšikana. Zatiaľ provizorné tretie miesto. Čo není zlé na to, že je dáždivá kvalifikácia. Ty vole. To je masaker. Nedodržovanie traťových limitov. Toto je mazec. Sa nedá ovládať absolútne za toho dažďa. No a samozrejme DRS-ko v dispozícii na cieľovke nebude, keďže prší. Takže bez DRS-ka kvalifikácia to je zmrt. Ten Lawson je zmrt, on ma na cieľovej čiare predbehol. Tak bude to aspoň to druhé miesto do hlavných pretekov. Tým pádom budeme štartovať 9. do prvého šprintu. No, tak toto bolo kúrne náročné. Mali sme šťastie, lebo ani Richard Vershaw nebol ďaleko. Richard Vershaw nebol ďaleko, len o 11 tisícin za nami. Takže 71 tisícin sme stratili na Liama Lawsona, ktorý sa získava pole position do nedeľných hlavných pretekov. Tým pádom bude štartovať teraz do prvého šprintu až 10. No a náš kolega trošku vylepšil svoje maximum, 12. miesto tentokrát, tuším 13. skončil v Bahrajne v kvalifikácii, tak aspoň niečo. Druhé miesto vôbec není zlé na to, že je to dážď, monacký dážď kvalifikácii, tak druhé miesto som maximálne spokojný, čakal som o mnoho horšie. Takže paráda. No a tým pádom Liam Lawson za pole position získava 4 body do šampionátu, takže gratulácia a v zápäti aj tým Hightech samozrejme tým pádom. Takže gratulácia, no a my už ideme ďalej, bez zdržovania poďme rovno pokračovať. No a čaká nás prvý šprint, ktorý už našťastie ale bude za suchého počasia, takže hneď dobrá správa na úvod. Takže poďme na to, bez naťahovania poďme rovno vstúpiť do prvého šprintu. Monaco, Formula 2 has been welcomed back to this most famous of race locations, and the excitement in the air is building as we count down to the start of today's race.
The Circuit de Monaco is, for all practical purposes, pretty much unchanged since its 1929 introduction. It's strange to consider, but this 2.1-mile lap will take the drivers here around almost an entire country. 19 corners, but not that many opportunities for overtaking. Instead, this is a track that rewards technical skill. I'm Alex Jakes, and I'm joined once again by the GP2 champion, Davide Valsecchi. Davide, today's race takes place on one of the most infamous street circuits in motorsports. What is it about this track that makes it stand out? Alex, I'm very happy to be here. Monaco is a short track, but the wall is just after the white line. The drivers need to stay aware from the line and from the wall. And it's so important to start in the first two row if you want to compete for the victory. Tak, nachádzame sa tesne pred štartom prvého šprintu veľkej ceny Monaka Formuly 2. Štartujeme, ak to hrá berie správne, z 9. pozície, keďže sme skončili druhý v kvalifikácii, tak sa prehádzuje prvá desiatka, tým pádom prvý štartuje 10., druhý 9. a tak ďalej, takže 9. miesto by to malo byť pre nás. A vieme, že Monaku sa predbehuje neskutočne náročne, takže tým pádom, pokiaľ získame vôbec nejaké pozície, tak to bude super. Keby sme sa udržali aspoň v tej bodovanej top 8, tak by to bolo tiež super, aspoň pár bodíkov do šampionátu, tak uvidíme. Všetko je možné, sme pripravení, vidíme, že máme fialové supersofty sú to, tuším, ale nie som si istý, alebo ultrasofty nebodaj. Takže aj z tých názvov pneumatiku Formuly 2 som už totálne zmetený, takže... Ale dnes sa vidí, že tuším buď supersofty alebo ultrasofty by to malo byť, takže najrychlejšia sada pochopiteľne na preteky. No a my už nemusíme naťahovať, dámy a páni, všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy ready. No a poďme na prvý šprint, poďme na to. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám počas tohto víkendu prvýkrát rozsvecujú, v tejto chvíli zhasli a veľká cena Monaka a jej prvý šprint sú v plnom prúde. Ty vole, a dostal som nejakú ranu zo zadu od neviem koho a poslalo ma to mimo trate v Sandevod a Liam Lawson by to mal byť, ktorý v zápäti aj odstúpil. A... Oh. Jemný ťukaniec s Veršorom tam bol. Ale našťastie ešte v súhľade. Ty vole! A ďalšia rana zo zadu, tak vidno, že títo mladíci si nič nedarúvajú medzi sebou, absolútne. Jasne, trojsekundová penalizácia s Drugovičom a v zápäti trojsekundová penalizácia za blokovanie, no paráda. Dobre, to som dal asi flashback v zlom mieste teda. Au, to bolelo. Jasne, velice vtipné. Takže ja tu nemám kde ísť, ako ja musím sa držať tej jedinej do kopca je jediná optimálna stopa a práve do tej optimálnej stopy mi tam ten jazdec zabočil, takže nemal som kde proste uhnúť, ako. No, nieco lepšie jazdí za toho sucha tu v Monaku. Sme sa dostali pred Veršora, no a teraz tá najpomalšia zákruta, kde sa očakávajú aj žlté vlajky a teraz ďalší kontakt, tentokrát Teledom. Ktorého som trošku potisol kupredu, čo som nechcel práve a dostávam varovanie za kolíziu s ním, tak toto bolo na hrane. Skoro som tam prišiel o krídlo, o ten múr. Tak, zatiaľ sa to naozaj ukazuje ako veľmi náročný súťažný víkend. A ešte len bude, pretože ešte ďalších 8 kôl nás dohromady na tomto okruhu čakať ešte len bude. Takže máme čo robiť. A zase ďalšia tesnotka. Proste som tak trošku navyknutý na tie brzdné body, aj na tie rýchlostné prevýše, na tie rýchlosti z F1-ky a trošku mi trvá, kým si na to navyknem do F2-ky verzie, aby som trošku to pozmenil ako keby. Tak sme v druhom kole, zatiaľ sme na jednom bode tejto bodovanej top 8-ke za šprinty. Veľmi náročné a zatiaľ, ako môžete vidieť, sa ako dosť trápime počas tohto víkendu. No a to nás ešte za týmto bude čakať Azerbajdžan, takže dva mestské okruhy hneď po sebe, no tak ako veľmi dobrý kalendár teda.
No a tu na mojom obľúbenom mieste, mojej obľúbenej zákrute ďalší pekný manéver na deletu a tu Vips takmer úplne zastavil tej zákrute. Už som ho skoro predbehol, čo by bol v tej najpomalšej zákrute na svete zázrak teda. A teraz sme na ňo celkom dobre nalepení, len v tuneli je zákaz predbehovania, takže radšej si počkáme na výjazd z tunela. A skúsme to do tejto dvojtej šikany na útok a podarilo sa. Dostávame sa pred Juriho Vipsa a na šiestu pozíciu pred nami David Beckman. Absolútne najrýchlejší prvý, druhý sektor! Utrhol sa mi volant na výjazde z tej šikany, prvej šikany v sekcie bazén a už som to nedokázal ukočírovať absolútne. Ďalší ťukanec, tentokrát s Beckmanom. Ty vole. To bože ako krava neskutočne. No a vchádzame do posledného kola, prvého šprintu. A v zápäti máme aktivovaný systém DRS, ktorý bude k dispozícii iba jeden jediný krát, a to práve na cieľovej rovinke. A to iba pre tých, ktorí naozaj budú mať to DRS-ko a či vôbec im pomôže ešte na doslova last second, nie na last minute, ale v tomto prípade na last second, či im pomôže. A tu mi úplne zablokoval prejazd David Beckman a nemal som sa tam kde absolútne uhnúť. Úplne mi to tam celé zavrel a tu ešte ma úplne aj zastavilo. Pravdepodobne nejaká textúra tam bola určite podľa mňa. Tej najpomalšej zákrute, takže pokus číslo 2 s Beckmanom. Ale radšej teraz ho nejdem predbehovať do tej zákruty, radšej si počkám. Aspoň opäť podobne ako Bahrajne by to mohlo ísť na tú top 5 aspoň, keby sme predbehli ešte toho Beckmana teraz do tejto dvojtej šikany. Čo sa aj podarilo a dostávame sa na 5. pozíciu, ešte pred nami Ben Biscal, ale toho už asi nedáme, pretože v tomto 3. sektore sa predbehuje neskutočne ťažko. Jedine, že by sme mali dobrý výjazd z poslednej zákruty, tak tebe jebe. Dobre. Ja mám pocit, že toto je ešte náročnejšie na to, že F2 by mala mať väčšiu stabilitu, trošilinku. Tak mám pocit, že je to ešte ťažšie prechádzať tie zákruty než aj v jednotkou. Tak samozrejme to sa aj očakáva od F2, ale že až takto to bude náročné, tak by som vôbec nepovedal. Jedine, že by sme mali dobrý výjazd a boli by sme doslova nalepení na Viscalovi s tým DRS-kom. Ale to už sa nestane, Lirim Zenderi sa stáva víťazom prvého šprintu, no a my dochádzame s poškodeným krídlom na 5. pozícii. Našťastie bez penalizácie, pretože tých ťukancov tam bolo viac ako dosť. A tým pádom budeme štartovať znova 6. do druhého šprintu, keďže sme zistili, že prvá 10. sa takisto prehadzuje aj do druhého šprintu. No, tak toto boli náročné preteky, tak toto bolo veľmi náročné. Tak aspoň pár bodíkov do šampionátu. Lirim Zenderi z MP Motorsport sa stáva víťazom z prvého šprintu tu v Monaku. Získala 15 bodov na svoje konto, neviem či ma, bodaj má aj najrýchlejšie kolo, sami vidíte, že asi aj 2 body navyše, tým pádom by to bolo 17 pre neho. Tak. Prvý ťažký test je úspešne za nami, ale ešte 2 nám zostávajú. No a ktože to všetko skončil na pódiu, vidím tam Enza Fittipaldiho a takisto tuším Oscar Piastri, ak som dobre videl, ktorý si neudržal svoje prvé miesto, keďže takže gratulácia pre Zenderiho a takisto aj pre túto trojicu na pódiu. No a o malú chvíľku sa pozrieme na výsledky prvého šprintu, tak poďme na to.
And now let's take a look at the driver's stats. Leading Zendeli, víťaz prvého sprintu, druhý Oscar Piastri, tretí Enzo Fittipaldi, štvrtý Ben Biskal, tak nakoniec som ja získal to najrychlejšie kolo, takže dva body navyše pre mňa, šiestý David Beckham, siedmý Yuri Vips a jeden bod pre Alessia Deledu. Môj kolega sa dokonca posunul o pozíciu vyššie na 11. miesto, takže gratulácia pre neho. Škoda, že neskončil 10. Mohol štartovať z prvého miesta teraz do druhého šprintu, tak škoda, mohol by získať aspoň prvé bodíky v sezóne, no nevadí. Snáď sa mu podarí aspoň pár pozíc získať aj počas druhého šprintu, uvidíme. No a my už bez kecania a zdržovania poďme rovno pokračovať. Čaká nás druhý šprint. No a uvidíme, čo nám tento prinesie. Budeme štartovať správne opäť zo 6. miesta, lebo sme skončili presne na rovnakej pozícii ako v prvom šprinte Bahrajne 5. a potom do druhého šprintu sme štartovali 6. Tak, ide sa do boja. Welcome to one of, if not the most iconic race circuit in Formula 2. A track with absolutely no room for error, a track that requires every bit of skill these young drivers can muster. We're getting ready for lights out here in Monte Carlo. As we await the start of another hugely anticipated Formula 2 race, I'm joined again by Davide Valsecchi. Davide, as a former GP2 champion, can we get some insight to what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid? Ciao Alex, it's a pleasure to be here. They are nervy moments, there is no doubts about that. Mental strength is the key to remaining calm and focusing on the upcoming race. Formula 2 is so competitive and all of these drivers know that they are going to be pushing each other all of the way. In this sport, you have to be able to control your nerves. Nachádzame sa na štarte druhého šprintu veľkej ceny Monaka. Všetko je pripravené. Ja si myslím, že nie je to treba zbytočne naťahovať. Dúfam, že ste aj vy ready. No a bez kecania a zdržovania poďme rovno na to. Poďme odštartovať tieto druhé preteky v Monaku. Ide sa do akcie. Všetko je pripravené. Červené svetlá sa nám po druhýkrát počas tohto víkendu rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Monaka a jej druhý šprint je v plnom prúde. Opäť sme nemali úplne ideálny štart, ale teraz mám vonkajšiu stranu, mohol by som si tu postrážiť pozíciu voči Biskalovi, čo sa podarilo. No a celkom dobre som sa udržal aj Beckmana, ale ten tu brutálne spomalil na jazde do kasína. Vôbec som to nečakal. A túto skúsme, podarilo sa. Dostávame sa o pozíciu vyššie a teraz hlavne dobrzdiť, aby sme to nenapálili priamo do Vipsa. Čo sa podarilo a žlté vlajky, pochopiteľne, tejto najpomalšej zákrute v kalendári. Trošku som tam ťukol do Vipsa, ktorého som opäť až trošku potisol kupredu. Trošku to zadrkocalo na výjazde zo zákruty pred tunelom. A poďme skúsiť útok na Juriho Vipsa, ktorý si to pekne chce postrážiť, ale to sa mu nepodarí a dostávame sa už na štvrtú pozíciu. Tak trošku lepší priebeh už druhého šprintu a tu som to zase oprelo ten múr presne ako v prvom šprinte v poslednom kole. Ach jo, ty vole, to je neskutočné. Kurník, ťažko sa brzdí s tým monopostom. Našťastie Monako je okruh, kde to krídlo ani tak moc nepotrebujete. Teda príklad je kurník dôležitý v Monaku, ale ako tej rýchlosti tu není až tak veľa, takže dá sa to v pohode zvládnuť aj bez kúska toho krídla, pokiaľ si dávate bacha. Pred nami Deleda, ale bude to pre nás súboj o pódium, tým pádom s poškodeným krídlom, tak uvidíme, že kto z koho, tak čebe jebe. Ja som tam iba jednučko pridal na výjazde a ono ma to tak poslalo ku tomu múru ako nič. Tak, to budú slušné peniaze za nové krídla teda. Ale našťastie ja v tom prsty nemám, takže je mi to jedno, že či dojdem do cieľa s poškodeným alebo s celým monopostom. No a nebodaj skúsime útok s poškodeným monopostom na Deledu, opäť do môjho obľúbeného miestečka a podarilo sa. A dostávame sa na pódiovú tretiu priečku.
Teraz zase táto zákruta, ktorá sa zdá byť jednoduchá, ale keby sa jazdil Monako naopak, ako sme si ukazovali v minulom ročníku F1 2020, kde sme si ukazovali úplne všetky okruhy, ako by vyzerali v opačnom garde, teda v reverse verzii, tak tá zákruta, taká tá slepá zákruta za tou dvojšikanou by sa jazdila o mnoho jednoduchšie. No a napriek poškodenému monopostu sme zajazdili absolútne najrychlejšie kolo pretekov, okej. No a sme v poslednom kole, systém DRS už je aktivovaný v tejto chvíli. No a ešte skúsme tak trošku dohnať Veršora. Nevieme, či ho už predbehneme, pretože sekunda aj pol je dosť a myslím si, že Liam Lawson si už ide jednoznačne po víťazstvo. V týchto pretekoch toho už určite nedáme. Ale nie sú tak ďaleko od seba ani jeden, ani druhý, tak uvidíme. Takže vidíte, ako aj bez toho krídla v Monaku sa dá ako tak jazdiť ešte. Keďže síce sa tu viackrát brzdí ako kdekoľvek inde na svete, ale myslím si, že ako v pohode to prechádzame aj s tým poškodeným krídlom, ako nič. No a ešte znova som naťukol múr, presne na tom istom mieste, už to tam mám červené úplne, ale už sme v poslednom sektore, takže to by sme už mali v pohode doklepnúť až do cieľa. Ale ešte dokonca budem mať na Veršora DRS-ko, len to by som musel mať krídlo a dobrý výjazd, a čo sa nepodarilo. Liam Lawson sa stáva víťazom druhého šprintu, druhý Veršor a na treťom mieste sme my. Takže aspoň pódium pre nás, čo určite poteší. A opäť raz sa stávame jazdcami dňa. Všim jazdcami dňa sme boli aj v prvom šprinte, ak som dobre videl, takže opäť raz ocenenie pre nás. No a Hightech Grand Prix môže opäť raz oslavovať ďalšie víťazstvo. A je to Liam Lawson, ktorý sa raduje z najvyššej priečky v týchto pretekoch. No a samozrejme tu v Monaku špeciálna pódiová ceremónia, keďže pódium sa nachádza len tesne nad zemským povrchom doslova na cieľovej rovinke. No a tu to máme, Liam Lawson, víťaz druhého šprintu tu v Monaku. Druhý Richard Veršor a na treťom mieste náš jazdec Guanyu Zhou. No a vieme, že do hlavných pretekov budeme štartovať z druhého miesta. A vedľa nás bude Oscar Piastri v prvej rade. Takže či získame víťazstvo aspoň v tých hlavných pretekoch, uvidíme, kde je najviac bodov. To by nám určite veľmi pomohlo. Tak uvidíme. No a máme tu výsledky druhého šprintu veľkej ceny Monaka, tak sa na to poďme pozrieť. Víťaz Liam Lawson, druhý Richard Veršor, tretí Guanyu Zhou, štvrtý Alessio Deledda, piatý Yuri Vips, šiestý David Beckmann, siedmý Ben Piskal a bodovanú osmičku zatvára Oscar Piastri. No a náš kolega Felipe Drugovič sa síce prepadol o jednu pozíciu, ale 12. miesto stále není až tak zle. V podstate bude len 2 body od bodov, teda 2 pozície od bodov v hlavných pretekoch, tak pokiaľ by tie 2 pozície získal v tých hlavných pretekoch, tak to by bolo super, tak uvidíme, všetko je možné. No a my, dámy a páni, už poďme pokračovať, no a čakajú nás hlavné preteky tejto veľkej ceny Monaka, tak si ich poďme samozrejme čo najviac užiť, pretože tam sa ide bojovať o najvyšší počet bodov za súťažný víkend, tak snaď to uchmatneme, či už my, alebo hoci kto iný. No a ide sa na to bez zdržovania. Monaco, Formula 2 has been welcomed back to this most famous of race locations and the excitement in the air is building as we count down to the start of today's race. The Circuit de Monaco is, for all practical purposes, pretty much unchanged since its 1929 introduction. It's strange to consider, but this 2.1 mile lap will take the drivers here around almost an entire country. 19 corners, but not that many opportunities for overtaking. Instead, this is a track that rewards technical skill.
I'm Alex Jakes, and I'm joined once again by the GP2 champion, Davide Valsecchi. Davide, today's race takes place on one of the most infamous street circuits in motorsports. What is it about this track that makes it stand out? Alex, I'm very happy to be here. Monaco is a short track, but the wall is just after the white line. The drivers need to stay aware from the line and from the wall. And it's so important to start in the first two rows if you want to compete for the victory. Here is the grid for today's race, which will be starting shortly. Liam Lawson lines up on pole position. And it's Guan Yu Zhou in P2. Looking down the rest of the grid, we have, for sure, Deledda, David Beckman, and Vips, Fiscal, Piastri, Larim Zendeli, Porcher, Dragovic, Christian Lundgaard, and Schwartzman, Sato, De Ruvola, Armstrong, and Jack Aitken, Nissany, Tictum, Samaya, and Ralph Boschong completes the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. No aj to tu, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom hlavných pretekov veľkej ceny Monaka Formuly 2. Štartujeme z druhej pozície, ktorú sme si vybojovali v kvalifikácii. No a pole position odštartuje Liam Lawson. No a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ja verím, že nejak prekvapíme Lawsona a dostaneme sa na prvé miesto v prvej zákrute najlepšie, pretože štart je taká najdôležitejšia časť celých pretekov v Monaku aj vo Formuli 1. To je taká jedna z mála šanci, ako sa pred niekoho dostať za celé preteky. Tak uvidíme. Všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy pripravení, no a bez zbytočných kecov a zdržovaní sa na to poďme vrhnúť. Poďme na to. Všetko je pripravené, červené svetlá sa nám počas tohto víkendu naposledy rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a hlavné preteky veľkej ceny Monaka sú v plnom prúde. Liam Lawson mal o mnoho lepší štart, aj trošku lepšiu reakciu na štarte. A udržal si prvú pozíciu, ale ja som si v zápätí udržal aj druhé miesto, takže v prvej rade sa nám vôbec nič nezmenilo. No a poďme skúsiť útok z vonkajška, aspoň sme to naznačili na Lawsona. A teraz moje obľúbené miestečko na predbehovanie a je to tam. Poprvýkrát sa dostávame do čela počas celého tohto víkendu na prvé miesto a máme tu žlté vlajky v najpomalšej zákrute, samozrejme nejaké tie ťukance tam určite budú, no ale čo je hlavné, že my sme sa dostali na prvé miesto, za ktoré by sme si odniesli minimálne 25 bodov, pokiaľ by sa nám nepodarilo zajazdiť aj najrýchlejšie kolo pretekov. Tak a v tom prípade až 27 by to bolo. Sa k záveru prvého kola, samozrejme Monako najkračšia trať na svete, takže tu ani to kolo nebude až tak dlhé. Sice vo Formuli 1 sú väčšinou na všetkých okruhoch tie kola rýchlejšie zhruba o štvrť minútu, ale tak či tak mám pocit, že ako keby sme to kolo prešli kurník rýchlo na tomto okruhu. Píše dvojsekundový náskok na Lawsona, to je pohoda. A teraz ako vidíte ten rozdiel v tom mojom jazdeckom štýle, že proste ako som spomínal v Bahrajne, že keď som na prvom mieste, keď vediem preteky, keď nikto není predo mnou ani za mnou viac menej, tak ako vidíte, že som viacej kľudnejší, proste nestresujem, že nie som na pozícii, na ktorej by som chcel byť a proste nerobím väčšinou nerobievam chyby a viem sa dobre sústrediť aj na tú jazdu a aj na ten monopost viacej. A nemusím tak si v hlave prerátavať, že keby som skončil toľky, že koľko by som bodov získal a ako by to vyzeralo v šampionáte, proste za víťazstvo, proste som vždycky rád. Najrychlejšie kolo pre nás, no a vchádzame do posledného kola, v ktorom bude aktivovaný aj systém DRS, ale i
iba pre tých najšťastnejších, ktorí to dokážu na cieľovej rovinke, na jazde na cieľov, tesne pred cieľovou čiarou. My sme našťastie od toho DRS-ka preč, takmer od 2 sekundy, takže my sme v pohode viac menej. Dokým neurobíme nejakú chybu, ale radšej to nejdem ani hovoriť, pretože možno sa to naozaj stane. Viete, že Matúšoviny zvyknú vždycky v závere pretekov prichádzať na scénu, keď to spomeniem, takže radšej som ticho. No a naposledy počas tohto víkendu prechádzame cez moju najobľúbenejšiu sekciu v celom kalendári F1, Monacký tunel, s ktorým sa v zápäti aj lúčime. No a pred nami už len posledný tretí sektor, vyzerá to opäť raz na najrýchlejšie kolo. Absolútne najrýchlejší prvý aj druhý sektor v našom podaní. Posledný krát táto sekcia bazén. No a posledné dve zákruty pred nami. Pokiaľ ich nesprasíme, tak by to malo byť super. Je to tam. Vchádzame na cieľovú rovinku. Šachovnicová vlajka už máva. A je to tam. A ešte sme aj vylepšili to naše rýchle kolo. No a je to víťazstvo. Je to víťazstvo. Takže podobne ako Bahrajne sme sa dočkali jedného víťazstva počas víkendu, a to až na absolútny záver víkendu v hlavných pretekoch. V zápäti sa opäť raz stávame jazdcami dňa, takže trikrát ocenenie jazdec dňa počas celého víkendu, tak to poteší, ale bohužiaľ žiadne body navyše mi to neprinesie, to je len taká čerešnička na torte. No a Guanyzhou, podobne ako Bahrajne, tak aj tu v Monaku sa teší z víťazstva iba v hlavných pretekoch na konci súťažného víkendu, ale veľmi dôležitých 27 bodov v tomto prípade, keďže sme aj zajazdili najrýchlejšie kolo pretekov, ktoré nám určite v šampionáte veľmi pomôžu. No a uvidíme, či nebod aj náš kolega. Náš kolega Felipe Drugovič sa nedostalo tie dva pozície vyššia, aspoň na ten jeden bodík za to 10. miesto, keďže hlavný pretekov už boduje prvých 10 v cieli. No a ktože nás to doplnil na pódiu, je to Liam Lawson na druhom mieste a tuším Verschoor by to malo byť na treťom mieste, keďže holandská vlajka. Tak hneď sa to dozvieme vo výsledkovej listine, na ktorú sa teraz ideme spoločne pozrieť. Áno, je to Richard Verschoor, tretie miesto, druhý Lawson a víťaz Guanyzhou a s najrýchlejším kolom samozrejme. Takže 27 bodov pre nás, štvrtý Alessio Deledda, piatý David Beckmann, šiestý Juri Vips, siedmy Enzo Fittipaldi, ôsmy Ben Piskal, deviatý Lirin Zenderi a jeden bodík pre Oscara Piastriho. No a Felipe Drugovič tesne mimo bodíkov, iba to 11. miesto, stratil tam skoro 2 sekundy na toho Oscara Piastriho, takže škoda. Takže, ale už trošku sa viacej priblížil počas tohto víkendu, aspoň čo sa týka tých bodov, takže za to môžeme byť radi, že už sa trošku vylepšil. No a uvidíme, že či už nebodaj nezíska nejaké tie bodíky v Azerbajdžane, tak uvidíme. No a pokiaľ si chcete prehliadnúť zvyšok poradia, tak sa samozrejme môžete na to pozrieť. Takže takto to tu vidíte, pekne. No a my sa poďme, dámy a páni, pozrieť po ďalšom súťažnom víkende na priebežné hodnotenie šampionátu, ako to vyzerá. No a máme rovných 100 bodov, presne 100 bodov na našom konte a takmer polovičný náskok pred druhým Lawsonom. Konkrétne 46 bodový náskok, potom tretí Richard Verschoor už trošku stráca aj na Lawsona, tam už je to rozdiel 13 bodov. Štvrtý Deledda, piatý Zenderi, šiestý Fittipaldi, siedmy Beckmann a tak ďalej. No a náš tímový kolega síce nezabodoval, ale vďaka tým dobrým výsledkom sa posunul aspoň na tú poslednú, na tú akože prvú nebodovanú pozíciu zatiaľ v tejto sezóne, takže na 12. miesto, tak aspoň niečo. No a vlastne tých istých 11 jazdcov bodovalo aj počas tohto víkendu, takže tá istá zvyšná 11 jazdcov ešte v tejto sezóne nezabodovala ani v druhých pretekoch sezóny, tak to je zaujímavé, to sa málo kedy takto stane, že počas prvých dvoch súťažných víkendov zabodujú tých istých 11 jazdcov, čo aj počas prvého víkendu, tak s tým som sa možno ešte ani nestretol nikdy, takže OK. No a čo sa týka tímového poradia, tak sa poďme pozrieť. Napriek tomu, že náš kolega opäť raz ani raz nebodoval, tak naše virtuózy si zatiaľ drží to prvé miesto v tímovom poradí o 12 bodov pred Hightechom, potom tretí MP Motorsport, štvrtý Race Lab,
5. Harrows, 6. Campos, 7. Trident, 8. Prema, 9. ART, no a Carlin a Dems stále bez bodov, tak snad sa im to niekedy podarí. Ešte na to budú mať 6 príležitostí, tak verím, že aspoň jednu z nich využijú. Tak dámy a páni, máme to za sebou, súťažný víkend v Monaku, asi ten najťažší si myslím máme úspešne za sebou, takže sme to zvládli dajako, s väčšími problémami v daždivej kvalifikácii a potom ešte aj nejaké tie problémy v obidvoch šprintoch, ale dali sme to a potom už tie hlavné preteky boli v pohode, tam sme sa hneď dostali na prvé miesto a pohodovo viastou sme si to ustrážili, takže super. No a my sa môžeme posunúť ďalej dámy a páni, no a čaká nás totiž ďalší mestský okruh, ale úplne iná liga mestských okruhov a bude to Azerbajdžan. Aj, no tak, okej, okay, tak toto bude ešte väčší záhul, pretože to bude veľmi dobre prestriedané teda. Čo sa týka počasia, tak kvalifikácia a druhý šprint by mali byť pekne slnečné, ale potom prvý šprint a hlavné preteky za hustého lejaku, no tak To bude sranda a ešte na mestskom okruhu k tomu znova. Tak proste si hra povedala, poďme to sťažiť tomu Matúšovi, keďže on tam má garantované 3 súťažné víkendy z 8, že mu tam pršať nebude, a to v Bahrajne a potom v závere ešte Saudská Arábia a Abu Dhabi, keďže sú to okruhy v púšti, tak tam sa dáž neočakáva, samozrejme najvyššie tak púšna búrka keby dačo, alebo piesočná búrka nebodaj. Tak si Codemasters povedal, že mu to trošku sťažia a nech sa mu vyprší medzi druhým až šiestým súťažným víkendom sezóny čo najviac a potom nech si užije krásne slnečné počasie na záver sezóny v Saudskej Arábii a v Abu Dhabi, kde má garantované, že pršať nebude. Takže zatiaľ sa tak deje, zatiaľ sme mali dážď iba v kvalifikácii, čo bola to ten lepší prípad pre Monako. Ale na mestskom okruhu mať dvakrát dážď počas pretekov v Azerbajdžane, tak to bude úlet. Ale to sa bohužiaľ dozvieme, ako to dopadne až pondelok, pretože dámy a páni, totiž teraz nás 3 dní bude čakať trojdňová pauzička, pretože už od zajtra sa začína finálový súťažný víkend tejto sezóny 2021 ako pre Formulu 1, tak aj pre Formulu 2 v realite. Veľká cena Abu Dhabi, ktorá bude tak trošku novou veľkou cenou, aj keď nie úplne, a to z toho dôvodu, pretože veľká cena Abu Dhabi bude mať od tohto roku 2 nové úseky, kompletne nové úseky. Bude tam vynechaná tá jedna šikana na začiatku druhého sektora a pôjde sa tam tou rovnou cestičkou až ku tej zákrutie, ktorá ich navedie na tú prvú DRS rovinku. A potom za tou náhradnou cieľovou rovinkou, respektíve za druhou DRS rovinkou, namiesto tej mojej neobľúbenej trojšikany do kopca, tam bude jedna taká obrovská vracačka. Takže celá tá trojšikana bude kompletne zrušená. A tým pádom, keďže sa trošku ako keby presunie rozloženie tej veľkej vracačky, tak tým pádom budú aj trošku preložené, ako keby kompletne ten celý tretí sektor bude kompletne tak trošku ako keby pretiahnutý, že bude trošku posunutý ako keby, čo sa týka súradníc, a tým pádom ako keby celý ten tretí sektor bude z brusu nový a možno aj trošku širší uvidíme. Takže tým pádom tak trošku nová trať, polonová trať, ale prvý, druhý sektor by mali byť viac menej rovnaké, ale ten tretí sektor bude kompletne nový a samozrejme tá šikana na začiatku druhého sektora bude zrušená, bude tam namiesto toho tá rovinka, ktorá je tam vždycky vidno, cez ktorú väčšinou zvyknú jazdci prechádzať v tom víťaznom kole po skončení preteku. Takže to bude ako nová časť okruhu, takže tým pádom už môžeme zabudnúť na tú šikanu, ktorú som osobne ja tak moc nemusím. No a vzhľadom na to, že vďaka týmto dvom zmenám veľkým vlastne sa trošku ako keby skráti ten okruh, tým pádom sa aj navýši počet kôl na preteky, keďže je predpísaných minimálne 305 km vzdialenosti na preteky a malo by to byť tak namiesto 55 kôl by to malo byť okolo takých 60 kôl na preteky, takže veľmi dlhé preteky by to mali byť tým pádom. No uvidíme, takže dámy a páni, ešte raz pripomínam, teraz sa 3 dni neuvidíme, ani zajtra, ani v sobotu, ani v nedeľu. No a vy si naplno užite grande finále tejto asi najlepšej sezóny Formuly 1 v tomto storočí a najlepšej sezóny, akú som v živote videl za tých 9 rokov, čo je v jednotku sledujem. Pretože súboj o titul medzi Hamiltonom a Verstappenom konečne vrcholí. Aj keď samozrejme by sme boli radi, keby to pokračovalo čo najdlhšie, pretože táto bitka je naozaj excelentná a nenahraditeľná. Ale ako sa hovorí, všetko raz pekne musí skončiť. A
myslím si, že to skončí naozaj vo veľmi dobrom čase, pretože myslím si, že ísť do posledných pretekov so zhodným počtom bodov, to je naozaj úplne že ideálny záver šampionátu, ako sa patrí par excellence. A tuším len, ako som čítal, že len tretíkrát v histórii to bude za celú F1, za tých 70 rokov vyše, čo F1 existuje, že to bude len tretíkrát v histórii, čo sa bude do posledných pretekov dvaja aspiranti na titul idú so zhodným počtom bodov. Takže naozaj veľmi zaujímavá štatistika. A naozaj sa už neviem dočkať tých nedeľných pretekov. Zajtra to budú síce také nudné tréningy, ale v zápäti tam by mala byť aj kvalifikácia na F2, takže to už môže byť trošku zaujímavejšie. Tam ešte stále Oscar Piastri bojuje s Guaničovou na diaľku, keďže už má celkom ako pohodový náskok, okolo 40 bodový. Sice čo je dosť, ale ešte sa počas posledného víkendu hrá o koľko? 30 plus 25 je 25 plus ešte sa hrá o 61 bodov, čo je dosť. O 65, sorry, lebo som zabudol na kvalifikáciu a 4 body. Takže ešte o 65 bodov sa hrá pre F2 dohromady, zatiaľ čo F1 iba o 44 bodov pre týmy a o 26 pre jazdca. Takže uvidíme. Takže Oscar Piastri má tam okolo 40 bodový náskok na Joea, čo je pohodový náskok, ako si poviete, pred posledným víkendom, ale pokiaľ by nebodaj Piastri ani raz nebodoval za celý víkend a Joe by všetko vyhral, tak ešte by ho nebohol nebodaj predbehnúť a získať naopak on titul, takže všetko je možné, takže uvidíme. No a čo sa týka Verstappena s Hamiltonom, tak keďže že vstupujú obidvaja so zhodným počtom bodov do posledných pretekov sezóny, tak jednoznačne to len dokazuje na to, že to bola perfektná sezóna a naozaj si ten titul zaslúži hocikto. Takže môžem povedať len jediné, že nech vyhrá ten lepší a hlavne nech sa rozhodne priamo na trati a nie nejakou či už kolíziou alebo odstúpením jazdca priamo v pretekoch. To by bola veľká škoda takto už vlastne spečatiť titul o pár kôl skôr, alebo nebodaj hneď na štarte, keby sa obidvaja zrazili. Ešte to je taký ten jeden z horších scenárov. V prípade, že by ani jeden nedošiel do cieľa, tak vďaka tomu, že Verstappen má väčší počet víťazstiev v sezóne, tak aj keď má zhodný počet bodov, tak by titul získal on. Takže uvidíme. Takýto boj o titul sme už dávno nevideli, až do poslednej chvíle. Sice naposledy súboj medzi Rosbergom a Hamiltonom, obidva jazdci Mercedesu v 16. roku, ale tam proste to a to zatlačovanie toho Hamiltona na toho Rosberga, aby ho dotiahli Vettel s Verstappenom, ešte Vettel vtedy vo Ferrari, aby ho predbehli a aby Hamilton mohol získať ten titul v 16. Tak ako to bolo epické, ale myslím si, že toto bude ešte viac epickejšie. Táto bitka o titul medzi dvoma tímami a nie medzi tímovými kolegami. A ešte aj trošilinku aj o pohár konštruktérov, pretože síce tam má Mercedes náskok 43 bodov, tuším, a hrá sa o 44 bodov do pohára konštruktérov, čo znamená, že keby ani jeden Mercedes nebodoval a Red Bull by nebodaj získal double, tak tým pádom by ešte Red Bull získal o jeden jediný bod pohára konštruktérov, takže ako aj toto ešte je možné stále. Takže naozaj finále par excellence, ako sa patrí, a toto sme si tak želali, aby sa rozhodol až v absolútnom závere sezóny. Napriek tomu, že tá sezóna je tak kurník dlhá, že 22 pretekov, tak nakoniec môžeme byť aj radi, že tá 23. veľká cena, čo pôvodne mala byť, tuším, v Austrálii, že sa zrušila, pretože ináč by to ani sa nešlo do posledných pretekov so zhodným počtom bodov. Takže nakoniec môžeme byť za to radi, že len 22 nakoniec. Takže bude to naozaj finále, ako sa patrí. No a prajem vám príjemný motošportový zážitok. Hlavne si to užite, to finále sezóny. No a potom finále sezóny v pondelok sa vidíme znova, kde nás bude čakať veľká cena Azerbajdžanu. No a vlastne budúci týždeň sa vidíme každý pracovný deň od pondelka do piatka pri tejto sérii. Pondelok nás čaká Azerbajdžan, potom tuším v útorok nám tam vychádza Veľká Británia, potom stredu Taliansko, ak sa nemýlim. A viem, že tam ešte aj Rusko a už potom si nepamätám. Takže budúci týždeň nás budú čakať tieto okruhy, každý deň samozrejme jedna časť iba.
a potom vieme, že na ten posledný, a ešte Saudská Arábia budúci týždeň v piatok, no a potom na ten ďalší týždeň, buď pondelok alebo v útorok 20. alebo 21. nás bude čakať finále tejto F2 sezóny v Abu Dhabi. Takže máte sa na čo tešiť. Máte sa na čo tešiť a myslím si, že ešte nás čakajú veľa zaujímavých pretekov a tento Azerbajdžan s dvoma dažďami počas pretekov, tak to bude veľmi zaujímavé. A už teraz sa neviem dočkať. Dámy a páni, to je pre dnešok všetko a v zápäti aj pre tento týždeň všetko. No a vlastne keď to tak berieme, tak budúci týždeň, čo natáčať budem, tak to bude predposledný natáčací týždeň v tomto kalendárnom roku, dámy a páni. Takže, no, ubehlo to neskutočne rýchlo. Takmer 9 mesiacov, čo už natáčame tento rok. Budúcu nedeľu bude presne 9 mesiacov, čo sme započali túto sezónu 2021, takže naozaj masaker. Tých 9 mesiacov ubehlo neskutočne rýchlo a to aj hlavne ďaka tomu, že v podstate skoro celý tento rok som bol iba doma. V škole som poriadne nebol a potom už od prázdnin letných v podstate som len a len doma. Takže tým pádom vďaka tomu, že som len doma a hlavne sa bavím doma non-stop, tak ten čas beží rýchlejšie a tým pádom aj tých 9 mesiacov tejto sezóny, YouTube sezóny, nám ubehlo neskutočne rýchlo. Ale dámy a páni, už som sa prekecal viac ako dosť. Pokiaľ sa vám dnešné video páčilo, tak nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa nezabudnite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. Plus nebudete skočiť na môj Facebook, Matúša Lamon, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je pre dnešok a v zápätí pre tento týždeň naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim. Užite si ešte raz, pripomínam, posledný súťažný víkend reálnej sezóny Formuly 1 a v zápätí aj Formuly 2. Veľká cena Abu Dhabi už od zajtra do nedele, od 10. do 12. decembra. Naživo na Sport 1 a Sport 2. A pondelok po grande finále sezóny sa vidíme pri veľkej cene Azerbajdžanu, kde budeme pokračovať tejto našej minisérii sezóny Formuly 2 2021 v hre F1 2021. Do tej doby sa majte krásne, užite si tento finálový víkend sezón Formul a vidíme sa v pondelok. Do tej doby sa majte krásne, no a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.